Pri ďalšom dieli z Answer of Die. A toto je už tretí diel, ktorý ideme teraz natočiť rovno. Takže ideme dať odber, like, komentár a zvonček, alebo za chvíľu začína toto nové kolo a ideme už tretí diel s touto hrou. Jej! Aktuálne, že som tu, už som 9 vyhral, to vidíte. Ale že nejaké Čo? Populárna farba? Ach jaj. Ja neviem, dám čiernu. Dáme, že čierna, black. Yes, uznali. Yes, uznali. Dáme tu najdlhšiu a dáme to, že fialovú Kde? Pozrite sa na to. Skvelé, pozrite sa na to. Pozrite sa, už vediem. A prečo máme všetci sivé? To sa mi nezdá nejako. Ale pozrite sa, aby som mal smolu. Sport, play, name of fast sport. Čo je najdlhšie? Volejbol. Ach jaj, nie, ona je vyššie. Ona okopirovala môj skin. Kúkni dratecky, aký je špatný. Fuj. Pomalé zviera. Nie, zase popabrem to. Ale ty ja som mohol dať. Počkaj. Ja neviem, neviem. Gepard. Neviem. Ja neviem dať zviera. Počkaj, vymaším a dám, že Neviem. Tak, a dám to červené. Neviem. Bird. To je pomaly. Jajko, tuším tu korytnačka to bola, ne? Čo? Jaký to je site? Je snail, áno, lieta. Bird, vták, vtáčik lieta. To je najľahšia otázka. Najľahšia. Oh yeah. Ježiši, koľko sa budú trápiť. Tí asi nevedia ani nejakej do lieta. No, asi tu nejaké dôročné dieťa hrá možno. No možno, ja neviem, či hrá dôročné dieťa. Sa posilnil, aby som mohol vedieť. Tak, posilnený a ideme ďalej. Superhero. Tak si dáme toho najdlhšieho, Kapitán Amerika. A idem hore. A tu voda, že... Ja chcem byť prvý, ja chcem toto vyhrať. Musím dať pozorný. Kapitán Amerika nepomohol moc. Trošku ma tak sklamal. Kto ešte nemá? Ešte ani nikto není namočený. Nikto. O, model je tuším víťaz. No, je to tak vidieť. Ale tu tancujú elektronické niečo. Neviem, slúchatka. Headphone. Pozrite sa, jak idem hore. Už nikto nedáva desiatky. No to je aké šťastie. Čo? 21 blokov? To čo je za elektroniku? Ja som zvedavý na toto slovo. Som na ňo 100% zvedavý. 100%. Čo to je? No ukáž. To fakt zaujíma. Počkaj, čo je také nadrhé? Afganistan. Tak. Dal som, že Afganistan.
Ale toto má fakt, PlayStation Control One. Zaujímavé slovo. Tak toto tak dobre mi poradila tá typkyňa. Dobre. Na budúce, v ďalšom dieli to možno využijeme, ale nevadí. Ak som sa trošku zmýlil, tak som sa zmýlil. A čo? Čo, má s tým problém nejaký, alebo čo? Ozaj, už sme tu len 4. Červené ovocie. Jahôdka. Mňam, a pozrite sa. Aha, ako to zmyšľa. Budeme celý čas ako sledovať. A máš čas. Dala 5 blokov. Yes. 5 blokov dala a teraz musíme niečo mysleť úplne dlhé. No a pozrite sa, ako sme to dali. Pekne do hlboko je tá voda. Pekne. Ale pozrite sa, jak dokážem stáť. Keď sa tieto všetky kostky rozkotali, tak ja neviem. Ja fakt neviem. To musím túto typinu poraziť. Aha, pozrite to teda. Niekto skapal. Čo ja idem na pici? Sír. Cheese. A ja, čo? Čo je na 9 blokov? Nie, počkaj, tomato. Ja ju nedobehnem. Ja ju asi nedobehnem, ale nevadí, aspoň sa dávam sa vysoko. Name something you want to school. Niečo do školy. A čo také? Dáme si peračník, pencil. A čo? Math. Nie, ja som dal na krátke, musím na geograf... Nie, ja som niečo tam musím na geograf... Nie, ja som si nejak pomyslel. Ale chvála Bohu, že je tá vodička od mňa ďaleko. A už je to... Aha, už je to... Najľahšie si veľa. Nie, tiger. Takže ja ju nedobehnem. Ja ju nedobehnem, to ja vám už vidím teraz. Ja už ju zomrel, super, to som rád. No, poprávna zelenina. Cucumber, mňam. Aha, tento už dole. Ale. Čo jeme rukami? Dáme, že cheeseburger. Jaký burger? Ach, jaj. To som dobre nevymyslel. No. Hudobný nástroj. Violín. Husle. A ďalší typ. Nie, musíme makať. Mám takto celý. Čo to dám? Sír. Nie, ja neviem. Neviem. Salát. Ja, čo tam nájdem? Ja neviem. Ja som skapal. Nie. No super. Ale som druhý, to je super. Takže keď sa vám toto video ľúbilo, keď áno, tak napíšte komentár a teraz dajte odber, like, komentár, do čoho sa ešte, pa.